pekný slnečný deň, vážení priatelia. Na úvod si dovolím povedať takú jednu perličku. V Gabčíkovej sa konalo referendum. Účasť bola 60% a 98% občanov sa vyslovilo, že je proti utečeneckému táboru. Premiér tejto republiky a takisto minister vnútra Slovenskej republiky sa vyjadrili, že toto referendum nebudú akceptovať. Ja sa pýtam týchto pánov, keďže referendum je najvyššia forma demokracie a najvyššia vôľa ľudu, prečo nechcú rešpektovať výsledok tohto referenda? Prečo si robia, čo chcú a nedbajú na to, čo si praje národ a čo si prajú ľudia v obci Gabčíkovo? Naďalej by som sa ich opýtal, prečo odrazu pán premiér zmenil názor a povedal, že nie je proti referendu Gabčíkovej a že sa bude o tom uvažovať. Ja keď som pozeral ten jeho záznam, keď mal to svoje vystúpenie na tých slávnostiach, tak je zaujímavé, že iné tvrdí Bruseli a iné tvrdí tuto na Slovensku. Myslím si, že je na čase, aby takíto politici na Slovensku skončili a ja pevne dúfam a verím, že všetci dobrí ľudia tohto národa sa spoja, aby už politickí dinosauri si v tom parlamente nerobili, čo chceli a schválime si funkčné referendum, kde budú rozhodovať občania, ktorí zoberú konečne moc politikom a dajú do rúk občanom. Ďakujem za pozornosť. Teraz by som poprosila o slovo magistra Rastislava Šlosára, podpredsedu ľudovej strany Naše Slovensko. Slováci a Slovenky, priatelia, o tom, čo bude znamenať pre Slovensko príchod imigrantov, už bolo povedané mnoho. Všetci dobre vieme, že votrelci z Afriky či Ázie do našej krajiny neprinesú ani pokoj, ani blahobyt. Všetci dobre vieme, že budú len zdrojom kriminality, sociálnych a etnických nepokojov. Len naivný človek môže ešte veriť tomu, že poskytnutím azylu tzv. Utečencom konáme dobré skutky. Naopak, každý, kto aspoň trochu premýšľa a nehltá trápnu propagandu mass médií a mimovládnych organizácií platených zo zahraničia, dobre vie, že ak pomáhame imigrantom, zrázame vlastnú krajinu, vlastné rodiny a nedopúšťame sa ničoho iného ako národnej samovraždy. Ak však chceme pochopiť skutočnú podstatu tohto problému, musíme sa pozrieť aj do minulosti. Takmer všetci imigranti, ktorí dnes zaplavujú Európu, sú moslimovia. Celé stáročia sa práve moslimovia usilovali o dobitie kresťanskej Európy. Celé stáročia chceli zničiť našu vieru a zotročiť našich obyvateľov. Spomeňme si len na nájazdy tureckých dobyvateľov, ktorí okupovali aj rozsiahle časti Slovenska. Ako vyzerala ich vláda? 100 000 zmarených ľudských životov, 100 000 znásilnených žien, 100 000 slovenských detí odvlečených do otroctva, to všetko hovorí jasnou rečou. Naši predkovia si prešli obrovským utrpením. Nikto už nespočíta tie obrovské škody, ktoré nám moslimskí agresori spôsobili. Nikto už nevie, kde by sme už boli, ak by nás civilizačný pokrok nenarušili títo votrelci. Celé tie strašné roky naši predkovia prelievali svoju krv, aby sme my dnes mohli byť slobodní. Celé tie tragické roky tvrdo bojovali, aby sme my dnes mohli žiť tu na Slovensku ako kresťanský slovenský národ. A my? Ako sme naložili s ich hrdinským odkazom? Ako sme sa poučili z dejín? Ľahko vážne sme umožnili moslimským imigrantom, aby vstúpili na územie Európy, aby zaplavili naše mestá, aby si vzali naše ženy a našu zem. Dovolili sme im, aby útočili na naše kultúrne tradície, aby po nás vykrikovali, že budeme do 15 rokov ich otrokmi, tak ako tomu bolo nedávno v Moravskom Olomouci.
To, čo sa im v minulosti nepodarilo násilím, to sa im nezdarí podvodnou hrou na naše city, falošnými rečami o humanizme a tolerancii, ale hlavne vďaka zrade našich politikov. Pamätajme na to, že podobná ľahkovážnosť, podobná naivita a podobná zrada stala kedysi dávno aj pri zrode dnešného cigánskeho problému. Koľko starostí, koľko utrpenia a koľko obetí sme si mohli dnes ušetriť, keby sme vtedy zastavili predkov dnešných cigánskych extrémistov, keby sme im nedovolili prekročiť naše hranice a usadiť sa v našej krajine. Poďme sa teraz pozrieť na tých politikov, na tých zradcov, ktorých raz budú preklínať našich potomkovia, tá hrstka, ktorá prežije, ak my migrantov včas nezastavíme. Nebola to totiž naša vôľa, aby prišli imigranti na Slovensko. Naopak tam, kde sme mali možnosť hlasovať, hlasovali sme proti, ako tomu bolo v Gabčíkove. Ako však naložila z vôľu ľudí Ficová vláda? Namiesto toho, aby ich hlas vypočula, namiesto toho, aby vyšla v ústretí ich oprávneným požiadavkám, odignorovala ich, zradila ich a zapredala cudzincom. Ukázala tak, že demokracia na Slovensku platí len dovtedy, dokým ľudia poslušne odsúhlasia to, čo im predloží tento systém. Ak sa zoprú a postavia na odpor, v tom lepšom prípade ich označí za extrémistov, v tom horšom ich čakajú obožky policajných ťažkodencov a aj skôr tak ukláčov, ako sme sa mohli presvedčiť už mnohokrát. Mnohí sa potom oprávnene pýtajú, prečo to všetko vláda robí? Prečo uprednostňuje cudzie záujmy pre záujmami vlastných občanov? Prečo ich vystavuje hrozbe, o akej sme na Slovensku nechriovali už od čias oslobodenia spod tureckej okupácie? Hoci by sme radi odpovedali, že to len hlúposť, nedbalosť, z ktorej sa ľahko vylieči, skutočnosť je o mnoho horšia. Vláda Smeru, rovnako ako ďalšie parlamentné strany, KDH, SDKU, obyčajní ľudia či Most Híd, len poslušne plnia to, čo im nakážu ich páni z Európskej únie, USA či Izraela. Zo strachu či pre materiálne výhody sa neváhajú predávať ako ľahké ženy, len aby sa zavďačili tým, ktorým vôbec nezáleží na tom, ako bude vyzerať Európa či osud európskych národov. Dámy a páni, dobre vieme, že nie nacionalizmus, nie vlastenectvo vyvolávali exodus imigrantov do Európy, ale agresorská politika USA a ich spojencov z NATO v Iraku, Sýrii či Líbii. Politika, ktorú Ficová vláda nielenže toleruje, ale aj podporuje. Namiesto toho, aby sme stiahli slovenských vojakov zo zahraničných okupačných misií, namiesto toho, aby sme ich nasadili na ochranu našich štátnych hraníc, naďalej vynakladáme desiatky miliónov eur ročne z našich daní, aby mohli bojovať v mene demokracie za obchodné záujmy a špinavé zisky medzinárodnej bankovej mafie. Smerácka vláda k nám púšťa nielen imigrantov, ale aj cudziu americkú armádu, aby u nás cvičila či demonstratívne ukazovala svoju silu, ktorú použije proti každému, kto si dovolí viesť skutočne nezávislú zahraničnú politiku. Pred 16 rokmi americké bomby vraždili kresťanský srbský národ, aby na jeho troskách mohol výraz mafiánsky štát moslimských Albáncov Kosovo. Na koho budú padať americké bomby zajtra? Kde v Európe ešte vznikne ďalší islamský štát podporovaný americkou armádou a Európskou úniou? Pamätajme na to, keď už bude onedlho Slovenskom prechádzať konvoj amerických vojakov. Priatelia, my z ľudovej strany naše Slovensko, strany Mariana Kotlebu, si dobre uvedomujeme, že problém s imigrantmi nikdy nevyriešime, ak sa budeme večne utešovať, že nás sa to netýka, že nás nemôže tých zopár stoviek, ktoré príjmeme, nejako ohroziť. Preto odkazujeme aj tu verejne smeránskej vláde. Prestaňte klamať slovenských občanov. Povedzte im už konečne pravdu. Povedzte im, že konečný cieľ Bruselu je to, aby na Slovensko prišlo nie 1000, ale 100 000 imigrantov. Iných možno oklamete, ale nás nie.
My vieme, komu slúžite. My vieme, o čo vám ide. A vieme aj to, že je len otázkou času, kým sa vaša vláda a celý tento skorumpovaný systém zrúti a padne do zabudnutia. Priatelia, ľudová strana Naše Slovensko už niekoľko mesiacov vedie tvrdú kampaň za to, aby obyvatelia Slovenska pochopili, že ak nezastavíme migrantov teraz, zajtra už môže byť neskoro. V Bratislave aj v Žiline, pri petičnom stolíku aj na rečníckej tribúne, všade tam počuť náš hlas, ktorý vyzýva aj teraz Ficovú vládu. Zdajte sa svoje moci, prestaňte zabíjať tento národ, pretože inak s vami tento národ naloží tak, ako s každým podlým zradcom. Ďakujem.